čo sme doteraz cvičili, hej? V priestore, ukážeme si, kde približne čo bude, koho priestor. Každý, kto začína, dostane takéto štipce, bude to ako mikroport, aby ste sa učili, že budete si to vymieňať. Budeme mať 8 mikroportov, takže vlastne Katka, ty budeš mať stále. Hej, ale ostatní si budú musieť meniť mikroporty. Jozef potom odozdáva po čase. Ďalšia vec, potom keď docvičíme, každý si ešte zabezpečíte, napríklad Jozef, Mária, aby mali svoj stôl, stoličky, dohodnete sa, kuchyňu svoju, hej. Herodesov palác, aby ste mali komplet všetko, čo patrí do Herodesovho paláca. Pastieri to isté, áno. Ukážem vám potom priestor, kde bude ohnisko, kde budete vy.